Vážení prítomní, dovolte mi, aby som vás privítal pri príležitosti oslav 70. výročia Slovenského národného povstania. Srdečne vítam medzi nami nášho pána starostu, pána magistra Jána Uravca. Rovnako srdečne pani zástupkyňu, pani doktorku Korneliu Slabákovú. Ďalej aj zástupcov politických strán, členov Zväzu protifašistických bojovníkov a členov miestneho odboru Matice Slovenskej. Po partizánskej piesni, ktorú sme si vypočuli v podaní speváckého zboru pri miestnom odbore Matice Slovenskej, sa započúvame do básne účastníka Slovenského národného povstania Marcela Herca, ktorú predniesie Denisa Vevúrková. Potom sa k vám prihovorí pán inžinier Šimurka, po ňom nasleduje hudobný vstup v podaní speváckeho zboru a nakoniec sa prihovorí pán Jozef Marunič a našu slávnosť ukončíme hymnickou piesňou v podaní speváckeho zboru Matice Slovenskej. Marcel Herc, odpuste mamička. Odpuste mamička, že nechávam vás samu. Pre hrstku tichých snov a ešte tichších nocí. Pre hrstku rozprávok, ktoré ma zase sklamú. Odpuste mamička, že nechávam vás samu. Odpuste mamička, mi tieto tiché chvíle. Nech večnosť núka sa a rozchod nezabolí. A oči zavrú sa a krv nám zoschne v žile. Odpuste, mamička, mi tieto tiché chvíle. Odpuste, mamička, mi tieto mŕtve riadky. Život mi uniká a novej sily niet. Pre smútok samoty tak nekonečne sladký. Odpuste, mamička, mi tieto mŕtve riadky. Odpuste, mamička, mi tieto slová hmlisté. Ja lúčiť neviem sa, keď stečú slzy dneška a vaše odpúšťam. Raz nájdem v padlom liste, potom sa, mamička, vrátim celkom iste. Vážené dámy a páni, vážení kolegovia, spolustraníci. Zistili sme sa dnes na slávnostnom akte, aby sme si pripomenuli 70. výročie Slovenského národného povstania, ktoré je významným počinom v dejinách slovenského národa. Práve v týchto dňoch si občania našej domoviny pripomínajú slávnostné výročie tejto udalosti. Je pravda, že už je veľmi málo účastníkov medzi nami. Ale aj tu v Štúrove máme jedného. A je to pán Engel, ktorý sa dožil tohto dňa. Týchto málo účastníkov, a je ich stále menej, sú dôkazom, že v tomto boji sa prejavila hrdosť národa a jeho odhodlanie ubrániť si slobodu a právo na slobodný život. 29. august 1944 zaznamenal začiatok Slovenského národného povstania a v krátkom čase sa rozšírilo na vyše 30 okresov. To je 20 000 km štvorcových s približne 1,7 miliónmi obyvateľov. A na východe ohraničené Levočou, Spiskou Novou, Dobšinou, na západe Žilina, Bánovce nad Bebranou, do Polčany.
troška do histórie, pretože Slovenské národné povstanie nevzniklo len tak, že si povedali niekto, že teraz to je tu ten čas, ktorý začneme. Na príprave sa podielali aj politická reprezentácia protifašistická a tiež protiklerikárna proti slovenskému štátu. A to sú, dá sa povedať, všetky demokratické síly, ktoré v tom čase boli. Či to boli predstavitelia agrárníkov, sociálnych demokratov, komunistov, ktorí túto prípravu chystali na to, ako by to malo vyzerať počas povstania, kto toto bude riadiť a potom aj usporiadanie. Po vojne sa dohodli a podpísali v roku 1943 takzvanú Vianočnú dohodu. Čiže táto príprava plynula už z tohto obdobia. Boli tam zapojené takisto zložky vojenské, finančné, v tom čase generálny guvernér doktor Karvaš presunul do Banskej Bystrice, kde je a bola expozitúra štátnej banky, 3 miliardy slovenských korún. Zlatý poklad, ktorý bol v Bratislave, postupne presúvali do Kremnice. Týmto sa vytvárali také finančné predpoklady na to, aby, pokiaľ k tomu príde, aby mohol vzniknúť, aby boli zabezpečené vôbec Slovenské národné povstanie alebo bojové povstanie proti nemeckým fašistom, ale aj domácim fašistom, ktorý predstavovala Slovenská Hlinková garda. Do povstania sa zapojilo 60 tisíc vojakov, 12 tisíc partizánov. Tá výzbroj nebola nejaká oslnivá, pretože mali 46 tisíc pušiek, 4 tisíc samopalov, 2700 gulometov, 200 diel a minometov, 24 tankov, 3 pancierové vlaky a 29 lietadlov diel. Ten nedostatok ťažkej techniky sa prejavil potom v neskorších bojoch, ktoré nastali po vypuknutí Slovenského národného povstania. Ono, nemecká armáda a ich veliaci generál Höfle predpokladal, takže za také 3, maximálne 5 dní Slovenské národné povstanie alebo povstanie nejaké skupiny ľudí nebude a bude ukončené. Je pravdou to, že trvalo 2 mesiace. 28. októbra generál Golian a generál Viest ukončili, vlastne rozpustili Slovenskú armádu povstaleckú a de facto tým vytvorili podmienky na to, že ozbrojené povstanie formou otvorenou a vojenskou bolo ukončené, prešlo sa na partizánsky boj, ktorý trval až do oslobodenia Červenou armádou. Je potrebné k tomu povedať asi toľko, že na druhej strane v tom čase prezident Tiso 30. októbra v Banskej Bystrici vyznamenával nemeckých vojakov, nemeckých SS-ákov za oslobodenie Slovenska. Čiže to bol pohľad vlády, na druhej strane zase národoslobodzovací boj prebiehal ďalej. Ono
toto povstanie alebo toto pozdvihnutie sa malo aj svoju daň. Padlo alebo bolo zabitých 12 tisíc ľudí. Tých, ktorí pochytali, jednak nemeckí fašisti, ale na druhej strane aj slovenskí prisluhovači, tak tí išli do žalárov. Generál Viest a Golian zomreli niekedy, boli usmrtení v Berlíne pred koncom druhej svetovej vojny. Niemálo civilných obetí bolo v tomto povstaní ako odplata zabitých. 24 obcí bolo zničených od východu až po západ. Také najznámejšie, ktoré spomíname a o ktorom hovoríme, je to Kalište. Doteraz neobnovili túto obec. A na druhej strane je pravda, že po vojne ľudia nezabudli na tento boj a postavili pamätníky padlým. A to dneska si spomínajú a pamätajú. Preto aj bude také významná oslova, ktorá už od štvrtku bude prebiehať v Banskej Bystrici. Dá sa povedať veľkolepá. A to je vďaka za to, alebo tým, ktorí mali tú odvahu a postavili sa za Slovensko, za národ. Chcem povedať, že nie len Slováci. V podstate 32 národností bolo tých, ktorí sa zapojili do tohto boja. Okrem Čechov, takisto sú tu Francúzi. A po viacerých znách, ktorý si pamätáme z dejepisu, aj z občianskej výchovy, je to boj pri Strečne, kde je veľký počet francúzskych partizánov padol pri obrane tejto tiesňavy. A majú tam aj postavený krásny pamätník, ale sú aj žijúci ešte bojovníci, ktorí iste prídu aj teraz na oslavy Slovenského národného povstania do Banskej Bystrice. Vážení spoluobčania, sme zaviazaní vďačnosťou a spomienkou na tých, ktorí sa rozhodli vstúpiť do ozbrojeného boja a brániť svoju krajinu pred nacistickými votrelcami. A v tomto boji stratili svoje životy. Naša vďaka patrí aj tým všetkým, ktorí sa usilovali o odkaz povstanie niesť povojnovými desaťročiami, hoci vtedy to nebývalo vždy veľmi ľahké. Nezabúdajme ani na občanov z krajín protifašistickej koalície, ktorí sa neraz v prvých bojových líniách stretli so spoločným nepriateľom na slovenskej pôde, položili svoje životy. Naša vďačná spomienka nech patrí všetkým, ktorí prispeli v porážke nacizmu a aj tým k nášmu oslobodeniu. Nech pamiatka napadli počas oslobodzovacieho boja zostane večná. Yeah.
priatelia, vážení hostia, vážení účastníci oslavy. Dovolte mi, aby som menom Ústrednej rady Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov za vašu účasť na stretnutí k 70. výročiu Slovenského národného povstania poďakoval. Ľudí, ktorí sa zúčastnili povstania a pomohli vybojovať slobodu, je čoraz menej. A tí, čo sa narodili v čase Slovenského národného povstania, si už pripisujú 7 krížik. Nezabúdajme na nich, vážme si ich, pretože podobných povstaní počas druhej svetovej vojny nebolo veľa. Slovenský zväz protifašistických bojovníkov odsudzuje a odmieta všetky pokusy o znevažovanie miesta a významu Slovenského národného povstania. V slovenských dejinách a trvalo a pravdivo vysvetľuje históriu boja za slobodu a za národné oslobodenie proti fašizmu a nacizmu v slovenskej spoločnosti. Ešte raz vám záverom ďakujem za vašu účasť. Teším sa na stretnutie na budúci rok a teším sa na účastníkov, ktorí sa zúčastnia oslav Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici. Svätej obeti, čo za ľudská práva život posvetí, kto na krídlo biedný slzu vyroní.